Не повечеваешь на сердце. Ale čo to za fintu chcel spraviť? Neviem. Ale finále sa robí. Vlastne to robot nie je za nás. Učiť sa musím. Ale to je to začína. Čo to vyjde? Pred dvoma rokmi oni. Ale čo tam bolo? Sme hrali inde, že to len tam hrajú iné. Ale tam majú iné, tam tí hráči, že tam 15 základ majú 6, vieš? Naša obrana je tu. Takže trajú po neho stojí z neho vsadí. Podvážim, hrala, dorastanci, hrala. A teraz sme ešte dobu, akurát ten druhý nás povedal. Dobrá.